Ahojte habešáci. Poďme sa pozrieť na rôzne spôsoby mletia kávy a ukážeme si, ktorý je vhodný na aký spôsob prípravy. Na prípravu v jazzve použijeme úplne jemné mletie, takmer na prach. Ak robíme espresso, potrebujeme kávu trochu jemnejšiu ako je kuchynská soľ. Konkrétnu hrúbku však treba doladiť podľa kávy a kávovaru. Na prípravu v moka konvičke použijeme mletie, ktoré je trochu jemnejšie ako piesok a vyzerá takto. Mletie pripomínajúce kryštálový cukor používame na prípravu filtrovanej kávy. Ak robíme French press alebo cold brew, použijeme úplne najhrubšie mletie. Pre lepšiu predstavu môžete na misky vidieť aj kryštálový cukor, práškový cukor a zrnkovú kávu. Detailnejší popis nájdete na našom blogu. Teraz už viete, ako vyzerajú rôzne hrúbky mletia. Na budúce sa pozrieme na to, ako to vyzerá, keď použijeme nesprávne mletie na prípravu espressa.